vás srdečne vítam dnešnú slávnosť apoštolských knížat svätého Petra a Pavla. Podľa tradícii zobrali práve v tento deň. Boli popravení jeden roku 63, druhý 64, druhý roku 67 v Ríme, kde vlastne aj stojí ich baziliky a v určitom slova zmysle práve rímska cirkev sa najviac hlási k týmto svetcom a ich odkazom. Aj ten dátum, ako hrajme trošku legendárne, nie je 100% potvrdený. Je 100% potvrdený, že zomreli, teda boli umúčení pre Krista v tomto meste a že teda sú tam ich pozostatky a na nich ako si teda aj to si stavíme, ale viac stavíme na ich náuke, na tom, čo nám odovzdali, ako nás učili ísť ku Kristovi. A práve o tom učení budeme dnes uvažovať. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš prišiel do okolia Cezareje Filipovej, pýtal sa svojich učeníkov: za koho pokladajú ľudia Syna človeka? Oni vraveli: jedni za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša, a iný za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimón Peter: ty si Mesiáš, syn živého Boha. Ježiš mu povedal: blahoslavený si, Šimón, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím: ty si Peter, a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi. A čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia, sestry, moji priatelia, máme krásny dátum, koniec júna, zajtra deti dostanú vysvedčenie a s Bohom škola. Sa prázdninovať. Dúfajme, že nie aj s Bohom vedomosti. Veď tie sa v škole čerpajú pre celý život. Nielen z hľadiska čítania, písania, ale napríklad aj z hľadiska geometrie. Taká kontrolná otázka pre nás, ktorí sme tú školu dávno opustili. Koľko bodov určuje rovinu?
trikrát podané pokánie. Pokánie je totiž podľa mňa vec, ktorá patrí k tým apoštolským kniežatám, ako voláme svätého Petra a Pavla, teda k zakladateľom rímskej cirkvi. Ani jeden z nich sa nenarodil, ba ani Kristovým učeníkom sa nestal ako dokonalý. Mali svoje problémy, pokrútenia, svoje zlyhania, ale postupne sa stále viac a viac obracali ku Kristovi. Najmä v tom, že sa chceli pozerať na svet, ako sa na ňu pozeral on. Prijať jeho hodnotový rebríček. Podľa neho, podľa Krista chápa, čo je dôležitejšie a čo menej vzácne. Prečo sa oplatí žiť a obetovať a naopak, čo nemá hodnotu, čo zo svojho života môžeme vypustiť alebo dokonca až odvrhnúť. A toto je pokánie. Zmena myslenia, zmena postojov, následne reči a skutkov a zmena v tom smere, že sa snažíme približiť tie svoje postoje a to svoje myslenie k tomu Božiemu alebo Kristovu. Čo potrebovali títo muži zmeniť? Peter na prvom mieste asi potreboval zmeniť svoje sebavedomie. V tom, že sa opieral o seba a presadzoval svoje predstavy o Bohu a aj o ľuďom, o Božom pláne spásy. Myslím si, že tieto predstavy sú najsprávnejšie. A to potreboval zmeniť na opretie sa o Krista a jeho nasledovanie. My sme dnes počuli príbeh, ako Ježiš Petrovi sľúbil, že ho robí hlavou cirkvi novozákonného Božieho ľudu. Na tebe, Petr, na skále postavím svoju cirkev. Viete, čo sa potom stalo hneď? Hneď potom, ako mu to Ježiš sľúbil, začal Ježiš hovoriť o tom, že musí ísť do Jeruzalema, kde bude mnoho trpieť, že ho zabijú a tak ďalej. Peter si ho vzal na bok a začal ho dohovárať. Nech ti je milostivý Boh, to sa ti nesmie stať. A k čomu Kristus hovorí? Poď mi z cesty, Satan. Nemáš zmysel pre Božie veci, ten pre ľudské. Je ešte len úplne inde, Peter, iba na ľudské roviny, že nemá zmysel pre Božie veci. A napriek tomu ho Kristus povoláva a osľubuje mu, lebo v ňom cíti potenciál pokánia. A k tomuto pokániu ho volá. Zmene toho ľudského pohľadu na ten Boží pohľad. A na záver hovorí potom Ježiš tú vedu. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme svoj kríž a nasleduje ho. A Peter, myslím si, že prijal to napomenutie, a pracoval na sebe. Mnohokrát vidíme, že ešte aj zlíhal, aj nezvládol, najmä teda zlíhal po poslednej večeri. Ale znovu to ľutoval a kajal sa a na trojité zapretil odpoveda trojitým vyznaním lásky po zmrtvých stane, keď sa ho trikrát Kristus pýta, či ho má rád. A následne mu Kristus tú cirkev zveruje, hovorí, pás moje ovce, pás moje baránky. A čo tam nasleduje potom? Ježiš ako by sa vrátil k tomu, čo sa stalo vtedy, keď Peter ho chcel usmerniť. A keď Ježiš končil, že nech vezme svoj kríž. Peter, Ježišovi hovorí Petrovi, keď si bol mladší, sám si sa opásal, chodil si, kade si chcel. Keď zostaneš, iný ťa opáše, povedieť nám nechceš. A Ján, to znamená evangelista, to povedal, aby naznačil, ako usmrtil slávy Boha. Peter išiel na kríž. Predtým, Ježiš hovorí, to chce ísť za mnou, nech vezme svoj kríž a nasleduje ho. A Ježiš to Petrovi predpovedal. A na záver, je to veľmi formácie, Petra hovorí, poď za mnou. To poď za mnou ukazuje, že Peter si stále má byť vedomý, ako má kráčať svojim životom i ako má viesť Krista. Nie ísť pred ním, to sa ti nesmie stať, ja viem, čo môže robiť. Nie ísť vedľa neho,
veriaci. To bola úžasná výzva celoživotnému pokániu, ktoré Peter končí na tom kríži. Na kríži za Krista. To je Peter. Pavol bol v určitom zmysle vzdelanejší a aj nábožnejší ako Peter. Peter bol iba Pavol. Pavol bol v podstate učiteľ. Učiteľ zákona, a to sa vyučil pri Gamalielových nohách v Jeruzaleme. Pavol vedel, že Božie veci majú svoj poriadok, ktorý nemusí byť jeho. A veľmi chcel, aby sa ten Boží poriadok dodržiaval. A v prorockom duchu v zápale za Božiu vec, teda vo svojom národe likvidoval všetko, čo bolo mimo tohto Božieho poriadku. A nakoniec to šiel až tam, že chcel zlikvidovať Božieho syna. Lebo likvidoval jeho učeníkov. Čo mu Kristus na ceste do Damasku jasne povedal, šalom, šalom, prečo ma prenasleduješ? Pavol bežal a myslel si, že beží po Božej ceste a bežal mimo. Tiež sa musel obrátiť doslova o 180 stupňov. A obrátil sa. Nielen v tom, že prijal Krista za Mesiáša, ale prijal aj jeho oslobodenie od svojich predstav, že ak všetky normy budú, tak všetko je super. Pavol hlása najviac slobody do všetkých apoštolov. Prijal Kristovo oslobodenie. A prijal najmä Kristov spôsob prezentácie Božej pravdy. To už nebolo o zákone, ktorý donúti. To nebolo o kameňovaní, o väznení, ale o ponuke lásky. A v tej ponuke skôr o prijatí prenasledovania a utrpenia ako o jeho pôsobení. To bol nový Pavlov beh. Beh naozaj na dlhé trate. Bol to beh, ktorým boli jeho veľké misijné cesty. Na záver však Pavol v dnešnom druhom čítaní hovorí, že dobrý boj som bojoval. Všimnite si, bolo mu jasné, že nie vždy, aj to ľahká spomína, ale bolo mu jasné, že koľko sa obrátil, ako musel zmeniť svoj život, aby sa priblížil Kristovi a po tej zmene hovorí, dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. Už mám pripravený veniec spravodlivosti, ktorý mi v onen deň dá Pán spravodlivý sudca. A nie len mne, ale aj všetkým, čo milujú jeho príchod. Práve tá posledná veta svedčí o Pavlovom obrátení. Nie tým dá veniec spravodlivosti, ktorí dodržali zákon, ako zmýšľal Pavlo predtým, ale tým, ktorý miluje jeho príchod, ktorý miluje Pána. To vzťah. Pavol dozrel. To je pokánie. Zmena zmýšľania a postojov. Myslím si, že teda naozaj na týchto dvoch mužoch a na ich vzore pokánia stojí rovina našej cirkvi. Na nej stojíme my sami. Oni nielenže rímsku cirkev založili a viedli, oni nám ukazujú, ako máme kráčať za Kristom. Ukazujú nám to svojim životom, ale aj svojim slovom. Obidvaja aj napísali nejaké tie listy, Pavol trošku viac. Teda na záver musím vám si urobiť nie reklamu, ale takú malú